Poďme sa pozrieť na to, ako sa ovládajú tieto špeciálne špionážne okuliare. To najdôležitejšie, čo je na nich, je kamera, ktorá sa nachádza v prostriedku. Nachádza sa presne tu. Čiže to je to zariadenie, ktoré slúži k špionážnej činnosti alebo zaznamenávanie rôznych zážitkov. Poďme sa pozrieť na to, ako fungujú tieto okuliare. Na ľavej nožičke máme ovládanie okuliarov. S prvým tlačítkom zapneme okuliare. Vidíme, že dióda nám svieti na červeno, to znamená, že sú zapnuté okuliare a v pohotovosti. S druhým tlačítkom spúšťame samotné nahrávanie. To znamená, že ho stlačíme a vidíme, že červená farba sa zmenila na modrú. V tejto chvíli okuliare nahrávajú obraz. Pokiaľ chceme prerušiť nahrávanie, tak jednoducho znovu stlačíme toto tlačítko a nahrávanie sa preruší. Pokiaľ chceme zvukový záznam, tak stlačíme to isté tlačítko 3-4 sekundy, ho podržíme a vidíme, že dióda sa zmenila na červeno-modrú. Preblikuje červená modrá farba, to znamená, že teraz sa nahráva zvuk. No a pokiaľ chceme vypnúť nahrávanie, tak opäť stlačíme toto tlačítko, vidíme, že sa zmenila farba znovu na červenú. No a pokiaľ chceme okuliare dať do režimu off, tak stlačíme opäť tlačítko. Toto vonkajšie tlačítko a vidíme, že dióda už nesvietí. Vlastne čo obsahujú tieto okuliare, okrem samotných skiel, ktoré sú veľmi kvalitné, obsahujú tento rám, nožičky. V tejto pravej nožičke je batéria a v ľavej je ovládanie samotných okuliarov. Ovládajú sa tým spôsobom, ako sme si ukázali. Čiže máme tu ovládanie on-off a ovládanie nahrávania zvuku a obrazu. Na spodnej strane je pripojenie cez USB kľúč k počítaču, čiže USB port. Ďalej tu máme kartu, pamäťovú kartu, ktorá nám slúži na zachytávanie obrazu alebo zvuku. Je tu 16 GB karta. No a toto posledné, tu je umiestnený mikrofón. Tieto okuliare môžeš mať aj ty.